jeden kúsok a natočím vás aspoň. No? Jeden kúsok dopredu a natočím. To sú kamienky tvrdé. Tu je blato. Čo? Tu je blato. V pohode to je. V pohode to je tvrdé, že ja som cesto išiel. Takto je tu vody. Je tvrdé. Čo? Išiel si cesto? Nie, ja cesto idem, ja som bol aj podrieť, aké to je hlboké. Centimetrov. Pojme! To nič není!
Počkajte, tu! Peter! Peter! Tu, poď! Úplná pohoda, pohoda, nie! Je blato! Blato to nie je, tam som leda prešiel, som tu zadrpaný. Poď! Tu som išiel! Tu! Ja som mal stojan. Ale nebol zatvaknutý. Poď, poď, poď. Ja si tiež budem ten podvozok škrtať. Ja som nemal zasunutý stojan. No poď. To je normálne pačorina na ceste, nič. Tu poď, naďal to. Pomaly na jednotke poď. Normálne iba ako na ceste voda keby bola, to je všetko. Pomaly, to je tvrdé, nič tam není. No poď, poď. Nezjebeš, ak na nohy sa dáš, najhoršo. Tam nič není. No poď, poď. Taďal to poď, tu. Nie, nie, úplne to je hladké. No. Takto hore nohy a ideš. Malý plyn. Koľko tam je oného? Takto, malý plyn a poď, nerieš, poď. Malý plyn a poď. Takto. Ti ukážem. To je tvrdé. To je tvrdé, čo si oni, poj. Ideme hentane, takto. Aj, to je blato, končíš. To nevyťahneme. Normálne cesta, poď, poď. Jednotka, trošku plynu a ideš. Prejdeš, poj. No poď. No poďme rýchlo. Normálne to je teda jak cesta, to je len voda, nič iné. Taďal to, poď. Kamavis. Taďal to, poď. Tu, taďal to sme išli. Takto, jak ideš? Rovno a hen tam chodí Čucovi. Ale maj malý plyn a utekaj. A ujeb tomu, ujeb. No. Kurva. Pláčka, že? Fáj, toto ide. To nič není, to sú len tvrdé. Ja som myslel, že tam je priebaný podklad, vieš. Cítim, to je tvrdé, môže sa ísť.